Kamaráti, vítajte na supertajnom predstavení Audi A6, Audi A5 a Audi... Za mnou vidíte novú generáciu Audi A6 a nebude to už nikdy tá A6-ka, ako kedy bola, pretože A6-ka od teraz, to čo vidíte za mnou, je poprvé elektrika. Tým pádom zabudnete na A6-ku ako takú, je to úplne nová kategória. A7-čka bude budúca A6-ka, A5-ka je to, čo predtým bola A4-ka. Rozmýšľam, či to môžem hovoriť dokopy, lebo každý z tých aut má vlastné embargo a vychádza v úplne iný čas, to mi až teraz došlo. Pozrite sa na ten zadok, na to svietiace logo, na to, že tu nie sú výfuky, na to, že to má predelené svetla, na to, že to vpredu má vlastný kufor. And you swipe across here in the area of the like 911. Ah. Okay. Okay, that's cool. That's cool. You have your bags. You come to the back of the car. You have the projection light so you know exactly where to kick. And it opens. Ah. And the same way the other round, other way around, when you come, kick, and the car closes, you can go on, drive away. Nepárne čísla od teraz budú znamenáť iba auto s spaľovacím motorom a tieto párne čísla, čiže musíte ohľadne matematiku, budú znamenať elektrické auta. Neviem, kam mám teraz ísť, lebo točíme tu všetci naraz. Sorry. Ak sa pýtate, čo sa stane s R6-kou, tak tá príde, ale bude v elektrickej forme. No a teraz také skratky, čo sme si tu na prvýkrát mohli tuto s A6-kou všimnúť. Ľudsko, späť aký dobre? Zaujímavé. Postoval sa vedľa. Zaujímavé, akože... Si to pokazil? Akože je to na lepšom mieste, ako to bolo predtým. Teraz aktuálne sedíme v novej A6-ke, ktorá dizajnovo vyzerá podľa mňa veľmi dobre a dostala novú generáciu spätných digitálnych zrkadiel. Prvýkrát sedím v tom aute. Sú na lepšom mieste, ale nepovedali, že či to nejaký lepší záber alebo niečo. Na to šaháš. A je to taká mikro dozvočky? Tristý vidno. Akože pekné, ale zase nemám rád, keď cúvam a viem spraviť z hlavou, že... Ty nevieš cúvať, prvom rade si povedz. A vidím akože vieš 300% dookola a tu vidíš iba jeden uhol. Čo sa týka interiéru, sedíte vlastne v podstate v niečom ako je Q6. A rozmýšľam, že čo tu je iné. Verzie s najlepším dojazdom má mať 750 km, čo je zadokolka so 100 kW baterkou v sedane. A tu fungujú tie hry. No ale nie je to plynulé, tu má čo 60 fps? Ej, ste to zhaluzinek. Pred sebou máte dvojicu displejov. S tým, že tento má 11,9, tento má 14,5 a tento má cez 10 palcov a iba pre spoliahca. A mal by fungovať v podstate aj počas jazdy. Keď si pozriete alebo sadnete sa do novej Q6, tak vlastne sedíte aj v novej A6. Toto je inak taký zvláštny hrb. To zrkadlo ide vlastne poza. Ja mám takto hlavu, čiže vidím aj zrkadlo, vidím aj toto. Akože na perfektnom mieste to je. Máte takéto podsvietenie, ktoré majú ID-čka, iné auta z grupy. Tu je nejaké podsvietenie. Na šťastie 4 ovládne okien. Aj v elektrickom aute sa dajú urobiť, vidíš? Čo vieme je, že toto auto príde koncom roka. Objednať sa bude dať už od septembra. A napríklad S6, čo je zatiaľ najšpičkovejšia verzia, ktorú sme tu mohli vidieť na číslach, má znova na 3,9. 670, vraj okolo 670, čo bodaj by bolo pravda. Otvor. OK. A6 už nie je sedan, ale fakt je to liftback.
celá tá silueta je úplne trochu iná a hlavne stále ako Avant, čiže ten kombík a momentálne Sportback, čiže v podstate lepšie pre tú aerodynamiku a v tom rovnako ako hovorím, najefektívnejšom dizajne má presne 700 km, je tam 800 V technológia z 10 na 80% sa to auto dostane za 21 minút. S tým, že tá krivka má byť taká viac menej stála, vďaka tomu, že má novú batériu, využiteľná kapacita 94,9, respektíve 83 pri menšej verzii. Dizajnovo, musím povedať, teraz vidím to auto osobne prvýkrát a vyzerá absolútne špičkovo. Dizajn vyzerá tak gaudinácky, tak drávo, nevyzerá divne, za to, že to je elektromobil. Sú rozdielne svetlá. Áno, po novom už aj Audi svietí zadnú ozor. Tu máme štandardnú verziu, kde máte zrkadla a musím určite povedať, že sa cítim pohodlnejšie s autom, kde mám zrkadlo a vidím v ňom podľa mňa viac. Nevidím v tom zatiaľ priadnú hodnotu. Fakt, že by som v noci videl, neviem, možno sa milím, kebyže v noci ten spätek funguje, že mám, ja neviem, úplne ultravidenie, zaradím spiatočku, niečo sa tak, neviem, tu sa spustí kamera, neviem, nerobí to nič iné, iba ukazuje jeden ten taký smer. V interiéri sa cítim dobre, vzadu mi príde, že je menej miesta. No je to menšie, akože toto že? Mi príde menej. Takto, že keby som mal, takto, stiehna mám hore, kratší sedák. Áno. Lebo tá podlaha je vyššie. Áno, ty, akože k tebe plus minus, akože troška menšie, ale čo je strašne menšie, je tento stĺpík C-čkový. No vy ste takto sedeli, hej? Ja som šoferoval, vy ste dva sedeli. No. A ďalšia vec, že menej priestoru mám úplne, podlohy. Že áno, že len dva pchám pod teba chodidla. Baterka. Áno, toto nemám rád, hejže. Ja by som zobral, ale ja neznášam sedieť vysoko. Vyššie. Áno, ja sedím ale úplne aj dole. A povieš sa, jak som vysoko teraz, ja tu mám hlavu skoro v tomto. Aj toto presne, že ide takto. Ale akože materiálové je to pekné, fakt, že to je niekto. Aj pevnosť nie. A mi sa strašne ľúbi, že už konečne vynichávajú tie umelé fejkové kože a už sú látky vnútri. To je veľmi pekné. Musím povedať, že na prvý pohľad vyzerá akože od štýlu, palubovky, interiéru, materiálov niektorých, brilantne, to Audi. Úprimne mi povedal dizajner, že vyberali si medzi tým, či má auto špičkovo vyzerať, ako má mať aerodynamiku, použiteľnosť a tak ďalej a zvolili taký najjednodušší prierez toho, že v kabíne by malo byť približne takisto miesta ako predtým. Tá baterka to proste niečo trošku uberá, sedíte o niečo malinko vyššie, čo sa týka podlahy. Ja sa vpredu cítim cca rovnako. Nové rozloženie displejov mi sedí. Čo som sa ešte pýtal, bola vec, že áno, máme tu digitálne späťaky. Čo sa týka aerodynamiky a tak ďalej, to lepšie. Ale ja by som radšej privítal tento späťak digitálny, pretože keď vám niekto dozadu sadne a tak ďalej, tak vidíte reálne dozadu menej a chcel by som mať užitočnejší tento stredový späťak digitálny a dvojicu normálnych, ale že nad tým pouvažujú, alebo že uvažujú do budúcna. S tým, že v podstate displej pred spolujazdcom je použiteľný stále, keďže keď sa človek pohne v tom aute, on sa špeciálne zatmaví a vidí ho iba spolujazdec, s tým, že do budúcna samozrejme dá si spravovať slúchadlá a funguje iba tam. Podporujú sa špeciálne Androidové aplikácie, ktoré Audi schvaľuje a dostáva vlastne do toho obchodu, ktorý vlastne je interne dostupný a je v podstate v tom aute. Plánujem sa s tým, že auto bude na diaľku aktualizované, bude pristupovať k tomu, že bude dostávať nové fičúry, vylepšovať sa a všetko bez toho, aby ste v podstate museli niekde chodiť a v podstate taká tá nová filozofia toho, že všetko je vzduchom a všetko v podstate je vyriešené tak, že cez internet a ako by ste asi očakávali, že dostanete do telefónu novú aktualizáciu, aha, a vie niečo nové, dostanete do auta novú aktualizáciu, aha, a vie niečo nové.
We'll be right back.